Tak poď, uvidíme kto z koho. Joj, neber na mňa ten nožik z vidličky. Ja ti dám vidličku, ty bastard jeden zasratý. Tam máš. A ešte jednu. Au, to veľmi bolelo. A všetko dobre do tretice, ešte ďalšiu. Kopci. Nemáš šancu ma poraziť, aj tak vyhrám. A ty to dobre vieš. Tak dávaj. Tak dávaj, ak si Jeffo. Poďme, bojuj. Otvor tie oči a bojuj. Poď sa na mňa. Kop si Bionikla. Ja ti dám Bionikla. Zalietaj si trošku. Dobre, Hajzel dobre. jeden zasratý. Vidíš tu čepeľ? Vidíš tu čepeľ, jak mi plapolí? Tá čepeľ ťa prepiekne, jedna radosť. To Aha. budeš... No čo to zvíjaš, ja tak ťa porazím. Oh! No vidíš, zase ležíš. Bráček, ty ani nevstávaš, však teba už ani nohy nenesú. Prečo musím robiť kliky? Tak trénujeme, nie? Jedna radosť. Budeš silný. No poďme, zdrojaj sa. Rozlezem ťa na marné kúsky, ty svine. To máš za to, bo si chcel so mnou hrať Bionicle. No a čo, hrám? Tam máš. Vieš dobre, že Bionicle nemám rád. To sú len pidi žvíci, pidi lega. Teraz si poleď trošku. Au. Tak, už vidno, jak te boli chrbát. Ani oči neotvoríš. Taký si Kúp si rozbitý. Kúpil som si kozmodisk, to Ja nevadí. ti dám kozmodisk ťa neunesie. No čo, ešte chceš aj Bionicla? Nie. Tak čo teraz? Pôjdeme na bicykle? No tak čo je? Nevyzeráš dobre. My si náhodou svetovaný. Čo s tebou je? Áno, som. No to vidím, tak sa chveješ. A zhlboka dýchaš. To budú fety. Čo si pil? OK, Joe. Game over. Poletí meč. Zohni hlavu, najšie trafím. Dobre, hej, ale máš tvrdú hlavu. Au. To je všetko. Som ti kopol do hlavy dobre, že nie silou svetelnej rýchlosti. A ty jedine, čo poviete, to je au. Máš tvrdú hlavu, tvrdú jak kameň. Kameň, na ktorom som ani pol hodinou sedel, keď som sa s tebou zhováral. A teraz tu ležíš, bezvládny, bez sily a môžem ťa hoci aj rozseknúť na polovicu, ale to neurobím. Ja čo chcem je tvoja duša. Som sa upísal diablovi, že ti prinesem tvoju dušu. A tú dušu mu aj tak donesiem. Otázkou pre mňa je, ako mu tú dušu dám. Donesem mu ju v balíku? Či ju prehltnem ako malinu? Malina bude lepšia. Už som dlho nemal žiadne ovocie. A teraz si pochutíme. Áno, krič, nariekaj, to je hudba pre moje uši. Ja som nechcel smiech, máš nariekať, ty bastard. A mám ťa. Moja duša ide het? No, to si skoro všimol. Barbie! Už tiame. Ale máš tú dušu. Máš mi špatne od žalúdku? Som sa aspoň najedol. Zdochol.